Na to, aby ste vedeli správne používať slovesa v minulom čase, musíte najskôr vedieť, ktoré slovesa sú aké. Existujú 3 základné typy. Prvý z nich plnovýznamové slovesá. To sú tie, ktoré majú svoj vlastný význam a keď poviem vetu my friends bought, viem, že si niečo kúpili. Neviem síce čo, ale už z toho, že sloveso nám hovorí o kupovaní, nákupe, vieme, aký má význam. My friends bought a car 2 weeks ago. Teda pred 2 týždňami si kúpili auto. Plnovýznamové sloveso. Iný príklad, she worked, ona pracovala a viem si predstaviť nejakú činnosť. She worked in the local shoe factory for 5 years. Pracovala v miestnej topánkovej fabrike alebo fabrike na výrobu topánok 5 rokov. Plnovýznamové slovesá, lebo viem, čo znamenajú. Príklady. Live, close, establish, sleep, wait, cycle, drive, sleep, whatever. Je ich milión, sú to tie najpoužívanejšie, najväčšia kategória a tieto všetky majú v minulom čase svoj tvar. Buď je to pravidelné, koncovka ed, alebo je to nepravidelné a to sú tie stĺpčeky, druhý stĺpček, go, went, sit, sat a podobne. Druhou kategóriou sú pomocné slovesá. Tam patrí sloveso be, ktoré má v minulom čase tvar was alebo were. Ak poviem vetu Mozart was, význam je aký? Takmer žiaden, lebo je to iba pomocné sloveso a potrebuje pomoc. Mozart was most likely the best composer ever. Teda pravdepodobne bol najlepším skladateľom všetkých čias. Ak pridám k pomocnému slovesu niečo ešte navyše, buď je to nejaké prídavné meno, alebo je to ďalšia časť vety, vtedy nadobudne význam. Podobne v druhej situácii, they were so happy when I first saw them. Boli tak šťastní, keď som ich prvýkrát stretol. Prídavné meno a už vieme, o čom je reč. Ak by som iba povedal they were, ok, they were, tak nevieme čo, lebo to sloveso samo o sebe nemá žiaden význam. Ako som spomínal, pomocné sloveso je be, v minulom čase tvar was alebo were podľa toho, či to je jednotné alebo množné číslo. I was at home yesterday. Ja som bol včera doma. Príslovka, jednoznačné použitie minulého času. Baška wasn't very happy last week. Baška nebola veľmi šťastná minulý týždeň. Dali sme tam zápor, ale stále pracujem iba s tým tvarom. Žiadne didn't tam nedávam. Our chickens were in a garden a very long time ago. Naše kurence boli v záhrade. Množné číslo, kurence je ich veľa, až 3 kusy, dám tam were a nie was. To, kedy dám was a kedy were, záleží samozrejme na tom, aký je vo vete podmet. Toto je jednoduché, pretože aj v slovenčine je toto isté, je to paralelné. Ja som bol a oni boli. Stačí si to preložiť. A tretia, posledná kategória, modálne slovesá. To sú tie spôsobové, ktorým sa zvlášť venujeme v inej kategórii, máme na to videá. Teraz len informačne. She had to go to work yesterday. Musela ísť do práce. Sloveso had tu je minulý čas od must, nepravidelné, použité vo vete. Alebo Helenka couldn't swim when she was young. Helenka nevedela plávať, keď bola malá. Couldn't swim, sloveso modálne, vyjadrujeme nejakú schopnosť. Keďže can je základný tvar, je to nepravidelné. Pozor, je to zápor, couldn't swim. Ale tomu sa budeme bližšie venovať v kategórii modálnych slovies. Ešte príklady can, must, have to, might a podobne. Nejaká veta na záver. A long time ago you had to wear a helmet on a bicycle when you were outside the city. Teda dakedy dávno musel si mať na hlave helmu. Had tu je minulý čas od must a je to použité v past simple forme.